Rodina Dudeková už smúti. Prečo? Lebo majú poslednú zastávku. Juraj, Ivan, Ivetka, servuste. Posledná zastávka Dolphin Mall. Nákupy musia byť predtým, ako odídu domov. Tak čo? No, bolo to veľmi super. Bolo? Tešíme sa teraz na nákupy. Mali sme vynikajúceho sprievodcu. To akože ja. Áno. Hodnotenie dostal z 5, 6. Z 5, 10 som chcel počuť. 10? A lodička bola dobrá? Výborná. Plavba. Dalo sa aj to? Plavba. Vynikajúca. Čiže vlastne... Vrátime sa aj o rok. Vrátite sa aj o rok. Áno. Také zaujímavé hodnotenie tu prebehlo ešte predtým, než ich nechám ísť do Dolphin Mallu, že v New Yorku bolo dobré, ale Miami bolo úplne najlepšie a lodička bola úplne parádna. Tak. Sedí vec? Presne tak. No dobre, tak bežte, čaute. Juraj úsmev a klobúčik si dal, chlapec. Pozrite, aký fešák je z neho. Ivan ten štandardne, všetko v pohode. Dobre, čaute. Dobre, čau.